Áno, treba uznať, že má v tomto prípade divák pravdu, že túto publicistiku prinášame po niekoľkých týždňoch v určitých, ale treba povedať obdobiach, myslím, v roku. A tu ale si najprv musíme objasniť nejaké tie pojmy, základné pojmy, čo sa týka teda vysielania a nejakej tej štruktúry, programovej štruktúry, kde si to musíme rozdeliť na minimálne dve veci, na spravodajstvo a na publicistiku, prípadne dokument. Kým pri spravodajstve ide o rýchlosť, aktuálnosť, kým pri spravodajstve sa jedná o krátky, úderný útvar a akčný a hlavne rýchly, teda rýchly v tom zmysle, že čo najrýchlejšie priniesť tú informáciu aspoň v skrátenej podobe divákovi, tak pri publicistike už tam takáto rýchlosť v podstate odpadá a plus tam pribúda ale priestor. Kým spravodajstvo, rozprávame sa niekedy o minúte, o dvoch, o troch nejakého príspevku spravodajského do vysielania, tak pri publicistike už môžeme hovoriť o treba z desiatkách minút. Preto som to takto rozdelil, pretože my máme, vysielame teda aj spravodajstvo, a vysielame teda túto publicistiku, o ktorej sa budeme teda ďalej rozprávať a o ktorú sa teda jedná aj divákovi. Teda jemu sa konkrétne jedná o Žarnovický festival dýchových hudieb, ale teda hovorí aj o iných reláciách, prečo tak neskoro. Čo sa týka toho nášho spravodajstva, tak patríme jednej z mála televízií, myslím regionálnych televízií, kde máme spravodajstvo do pár hodín od teda tej udalosti. Inak povedané, v tomto zmysle v rýchlosti konkurujeme veľkým celoplošným televíziám. A je ozaj len veľmi málo takýchto regionálnych televízií, ktoré majú toto spravodajstvo do pár hodín. Na druhej strane treba povedať, že toho spravodajstva zase vyrábame veľmi málo a kompenzujeme ho veľakrát aj teda písaným spravodajstvom. Prípadne nám ho občas teda kompenzuje aj publicistika, ktorá už ale teda nie je taká akčná. Hej. Čo je teda na škodu veci, ale je tu teda iný potom problém, o ktorom teraz nechcem hovoriť, a to sú samozrejme financie, teda prečo nevyrábame viac živého spravodajstva. Takže v tomto zmysle, čo sa týka nášho spravodajstva v Panoráme, sme na tom dobre. Čo sa týka rýchlosti, samozrejme máme čo doháňať po inak všetkých stránkach, aj po tej úrovňovej, aj po množstevnej stránke a tak ďalej a tak ďalej. A dostávame sa teda k tej publicistike, teda to, o čo má záujem ten divák a na čo sa teda sťažuje, že musí čakať na nejakú tú reláciu veľmi dlho, niekedy teda až týždne. On píše teda, že aj mesiace. Nepamätám si za 8 rokov, že by sme že by divák čakal na odvysielanie nejakej relácie, nejakej akcii, ktorá sa udiala, ktorú sme potom vysielali po dvoch mesiacoch. Treba také ešte teda nikdy nebolo. Samozrejme, tak ako je to teraz, táto relácia, konkrétne Žarnovický dýchový festival hudieb, je vo vysielaní, alebo teda čaká na odvysielanie už v tejto chvíli vyše mesiaca. No a prečo to je v podstate? Alebo treba ešte povedať, že publicistika je bežná, tak ako som povedal, je bežné ju vysielať aj treba po niekoľkých týždňoch. Aj veľké televízie, celoplošné, plnoformátové, vám napríklad nevadí, že sa dívate na nejakú reláciu, na niečo, na nejakú udalosť, ktorá bola už pred, ja neviem, týždňom pred dvomi. Ako príklad vám uvediem, nemôžem menovať konkrétne televízie, konkrétne relácie, ale ja neviem, každoročný ples v opere v Bratislave, tak áno, televízie majú spravodajstvo do spravodajstva, v spravodajstve dokonca môžu mať tam aj priame vstupy z tej opery, teda alebo z toho plesu v opere. To je spravodajstvo, to je veľakrát živé, je to alebo pár hodín staré, kým sa to dostane do vysielania, ale potom z toho istej akcii je tam iný štáb, ktorý vyrába publicistiku, teda rozšírenú, kde tam nejaká slečna chodí aj s kameramanom samozrejme pomedzi tých vyobliekaných ľudí a s pohárikom a sledujú, kto je ako oblečený a tak ďalej a tak ďalej. Hej, nebudem sa zbytočne o tom rozširovať. Viete, o aký typ publicistiky sa jedná a to potom je zaradené vo vysielaní, treba o týždeň aj o dva.
z toho plesu opere. A nevadí vám to v tomto zmysle. Ja uznávam, že toto vyše mesiaca je dosť dlhá doba, ale, a tu sa dostávame vlastne k tomu, k tej podstate tej veci, my sme malá televízia. Máme programovú štruktúru takú, ako máme, to znamená postavené tie relácie, toľko to minútové a táto relácia chodí, teda beží, vysielame ju vtedy, len vtedy a len tieto dni v týždni a podobne. A ja ako riaditeľ a programový riaditeľ v tomto prípade musím zabezpečiť, aby sme dokázali naplniť celý rok všetkých vyše 50 týždňov, pretože sa rozprávame momentálne konkrétne o rubrike Kultúra, prípadne o rubrike Bez komentára, ktoré sú tematicky rovnaké, podobné a teda chodia v ten istý čas. Teda len v našom prípade cez víkend. Je to víkendová, sú to víkendové rubriky. No a ja teda musím zabezpečiť, aby sme mali čo vysielať každý týždeň behom toho roku, čiže vy viete, že je to vyše 50 akcií, potrebujeme odvysielať týždeň čo týždeň. A keďže viete, že sme malá televízia, a keďže viete, že sme len na určitom území, teda myslím regionálnom území pôsobíme, tak určite viete, že tých akcií mnohokrát nebýva toľko, aby sme teda si mohli treba aj vyberať. Sú obdobia, treba povedať, a to sú také preferované obdobia, ako je koniec školského roku, teda jún, v júni, a potom koniec kalendárneho roku, teda decembri, kedy je tých akcií, ja to tak prosto i rečito poviem, je spustu na zbláznenie, hej, pre nás. Lebo treba v decembri máte 6, 7, 8 rôznych akcií, ktoré sa dejú, organizujú a sú 2, 3 koncerty, ja neviem, v kostole je základná umelecká škola, rieši nejaký koncert, sú tam rôzne iné benefičné a samozrejme predtým ešte Mikuláš a tak ďalej a tak ďalej. A tam je teda tých akcií veľa. Keby sme zrovna zobrali, že ich je len 7, 8 akcií a my máme v decembri, máme k dispozícii 4 týždne, teda 4 víkendy. A čo z toho vyplýva? Ja ako riaditeľ by som sa teda musel rozhodnúť, že 4 z tých akcií, z tých 8 akcií, 4 jednoducho vyhodím. Že maximálne odvysielame z nich nejaké spravodajstvo trojminútové a týmto pre nás ako pre televíziu končí. Treba z Mikuláš. Hej? Teda, tak to znamená, že by som si vybral asi tie 4 najväčšie akcie z toho decembra. Trebas. Opačne, príde január, kde nemáte behom januára, čo sa týka spoločenských, alebo kultúrnych, alebo športových, nemáte ani jednu akciu. Býva koncert dýchovej hudby Hodrušanka, ktorý napríklad tento rok, teda tento január, teda aj minulé obdobie, nielen tento, jednoducho nebol, pretože sa napríklad prerába, takže v januári nemáte ani jednu akciu. A teda ja ako riaditeľ by som v podstate tamto som 4 akcie minulý mesiac vyhodil a v januári by som nemal čo vysielať. A to je vlastne celý problém a to je celé moje vysvetlenie, prečo niekedy to takto čaká doslova na odvysielanie a prečo, dá sa povedať, z vášho pohľadu to meška. No lebo z môjho pohľadu poprvé nemal by som čo vysielať, lebo sú obdobia uhorkovej sezóny, čo sa týka nejakých akcií a niekedy je ich veľa. No tak tam, kde je ich veľa, tak samozrejme celý január vysielame ešte rôzne decembrové akcie, ktoré boli. Aby sme vôbec mali čo naplniť, aby sme tam len nevysielali nejaké bez komentára, ako sa deti sánkujú a len tak, aby sme zaplnili tú rubriku ničím v podstate, ako hodnotovo ničím. Tak a po druhé, samozrejme, je mi ľúto neodvysielať, respektíve odvysielať len v spravodajstve 3 minúty z tej akcii. Takže preto je to preto, za to, že sme takto malá televízia na tak malom území a preto, že tých akcií sú v roku rozložené neprimerane. Niekedy je ich strašne veľa a niekedy je málo. Takže sú obdobia, kedy ozaj, ako v tomto prípade vyše mesiaca, musíte čakať na nejaký žarnovický festival dýchových hudieb, ale niekedy prídu zase také obdobia, kedy v ten týždeň, keď to je, tá akcia, myslím, tak odvysielame spravodajstvo a hneď o pár dní na to, teda cez víkend, je v rubrike zaradená aj
publicistika z tej ktorej akcii. Tu by som teda chcel dať do pozornosti, aj kvôli tomu bola zriadená na internetovej stránke VIP zóna, kde je teda sa treba zaregistrovať, kde je to síce spoplatnené, ale kde je tam v predstihu v podstate už v ten týždeň, kedy sa konal ten festival dýchových hudieb, ten divák by si tam mohol pozrieť to, čo si druhý pozrú vlastne až o mesiac. Práve kvôli tomu je mi jasné, že pravdepodobne sa to pýta nejaký starší divák, ktorý teda bol tam na tom Žarnovickom, že ktorý možno nemá prístup treba na internet alebo podobne, ale v tomto prípade, v takomto zmysle a pri takejto vysielacej štruktúre to inak ani nebude. Je tu samozrejme ešte jedna možnosť, že teda zaradiť túto rubriku Kultúra viackrát do týždňa, ale zase sme pri tom istom, len z opačnej strany, že sú obdobia, kedy mám problém vôbec naplniť túto rubriku raz do týždňa. A nehovoriac o tom, čo samozrejme diváci ani nevedia, ani to nepotrebujú vedieť, je a každá televízia má schválenú určitú programovú štruktúru, radou pre vysielanie a retransmisiu, ktorá je schválená, ktorá je platná a ktorá sa musí zo zákona, ja ako vysielateľ ju musím dodržiavať, dokonca v zákone sú presne popísané ešte aj percenta, koľko percent, časový percent, myslím, tej rubriky môžem prekročiť, alebo ktorým aj smerom, či môžem aj do plusu, aj do mínusu. Čiže nie je to také jednoduché, ako by sa vám to na prvý pohľad mohlo zdať, že však aktuálne zaradíme dvakrát do týždňa. No nie, pretože ja mám vysielacú štruktúru takto schválenú a pokiaľ by som ju chcel zmeniť, musím žiadať radu pre vysielanie kvázi o výnimku, že chcem niečo takéto odvysielať. Takže to je vlastne na vysvetlenie. Asi to aj inak teda nebude ani do budúcnosti, ale pre potešenie toho diváka chcem povedať, že už prišiel na rad aj Žarnovický dýchový festival hudieb, ktorý bol pred mesiacom a o 30 sekúnd si ho môžete pozrieť. Takže peknú zábavu.